Poslanci mestského zastupiteľstva rokovali mimoriadne. Prvýkrát pred parlamentnými voľbami sa zišli členovia volebných komisií. Hokejisti HK 36 vyhrali po takmer mesiaci. Mestský futbalový klub Skalica predstavil posily. Neplánovane sa poslanci mestského zastupiteľstva Skalica zišli prvýkrát v tomto roku v stredu 13. januára. V prvom bode poslanci schválili program rozvoja mesta Skalica do roku 2020. 1. januára 2015 vstúpil do platnosti zákon, ktorý menil a doplňal predchádzajúci zákon o podpore regionálneho rozvoja a ktorý udeľuje obciam a mestám povinnosť mať spracovaný program rozvoja podľa aktuálnej legislatívy. Z tohoto dôvodu kvôli neaktuálnosti niektorých údajov v tomto dokumente a z dôvodu toho, že pre čerpanie dotácií zo štrukturálnych fondov Európskej únie v rámci nového programového obdobia na roky 2014 až 2020 bolo nevyhnutné, aby mesto Skalica malo spracovaný program rozvoja mesta Skalica do roku 2020. Ďalej sa poslanci zaoberali a schválili návrh zámeru predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok projektu Zvýšenie energetickej účinnosti budovy Mestského úradu v Skalici. Tento dokument mal byť pôvodne odovzdaný vo februári, ale príslušné ministerstvo termín neočakávane skrátilo, čo bol hlavný dôvod neplánovaného stretnutia poslancov. Predmetom projektu, ku ktorému bol tento dokument potrebný schváliť, je zníženie energetickej účinnosti budovy Mestského úradu v Skalici. To predpokladá rôzne stavebné práce, výmenu okien a rekonštrukciu kotolne prístavby mestského úradu. O financie sa mesto Skalica s týmto projektom bude uchádzať v rámci výzvy operačného programu Kvalita životného prostredia. V deň premiéry tohto magazínu rokovali poslanci Skalického mestského zastupiteľstva opäť, tentoraz v riadnom termíne. Pred sebou mali iba o niečo viac bodov a medzi nimi správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru mesta Skalica za rok 2015, vyhodnotenie investičnej výstavby za rok 2015, návrh na rozdelenie finančných prostriedkov z neinvestičného fondu mesta Skalica na športovú činnosť pre rok 2016 či správu o činnosti jednotlivých komisií pri mestskom zastupiteľstve v Skalici za uplynulý rok. Reportáž vám prinesieme v 5. tohtoročnom magazíne, ktorého premiéra bude v stredu 3. februára o 18. hodine. Za účasti primátora Skalice Ľudovíta Baráta a viceprimátora Petra Pagáča sa 20. januára zišli vo veľkej zasadačke Mestského úradu členovia okrskových volebných komisií, aby slávnostne zložili sľub a potvrdili svoju účasť v týchto komisiách pred nadchádzajúcimi parlamentnými voľbami. Vybratí alebo vyžrebovaní boli predsedovia a podpredsedovia jednotlivých komisií a všetci si vypočuli základné informácie, ktoré budú pre nich v rámci prípravy i samotného priebehu volieb dôležité. Pri týchto voľbách čaká na voličov niekoľko zmien. Predovšetkým sa rozšíri počet okrskov na 11. Volebné miestnosti budú už iba na základných školách. A novinkou je aj to, že voliči si prevezmú hlasovacie lístky oproti podpisu a nepoužité musia všetky nechať vo volebnej miestnosti, inak sa vystavia hrozbe pokuty. Podrobnosti o nadchádzajúcich voľbách vám prinesieme tesne pred ich konaním. Pripomeňme, že parlamentné voľby budú prebiehať v sobotu 5. marca 2016 od 7. do 22. hodiny. O hlasy voličov sa bude uchádzať 23 politických strán a hnutí a v rámci nich 2909 kandidátov na poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, z ktorých bude zvolených 150. Je tu začiatok roka a s tým je spojená príprava vyhlasovania najlepších športovcov a športových kolektívov uplynulého roka. Komisia pre vzdelávanie, mládež a šport pri Mestskom zastupiteľstve v Skalici už v médiách vydala výzvu pre všetky športové kluby a organizácie pôsobiace na území mesta, aby predložili svoje návrhy nominovaných športovcov a športových kolektívov. Do termínu uzávierky zostáva už iba niekoľko dní. Termín uzávierky je 2. február 2016 a je preto potrebné, aby sa tie kluby, ktoré ešte váhajú, poponáhľali a doručili na e-mailovú adresu, ktorú tu vidíte, návrhy na udelenie ocenenia Športovec roka 2015 v kategóriách Mládež jednotlivci, Mládež kolektívy, Dospelí jednotlivci a Dospelí kolektívy. Návrh musí obsahovať krátku charakteristiku športovca či kolektívu a dosiahnuté úspechy v uplynulej sezóne.
u jednotlivca i adresu trvalého bydliska. Chýbať by nemalo meno trénera, ak ho športovec či kolektív má. Termín slávnostného udeľovania ocenení pre vybraných športovcov a kolektívy ešte určený nie je, ale dozviete sa ho včas zo všetkých dostupných médií mesta Skalica. Doplňme ešte dôležitú informáciu Komisie pre kultúru, cestovný ruch, miestne tradície a družobné styky pri Mestskom zastupiteľstve v Skalici. Tá oznamuje zmenu termínu na podávanie žiadosti o dotáciu z neinvestičného fondu mesta Skalica na drobné kultúrne aktivity na rok 2016. Vyplnené žiadosti je potrebné doručiť v elektronickej forme najneskôr do 15. marca 2016, pričom spomínanou zmenou je, že tento termín bude jediným možným v kalendárnom roku 2016. Žiadosti je potrebné doručiť na e-mailovú adresu zapisovateľky komisie a jednu kópiu v tlačenej forme na adresu Mestského úradu Skalica, námestie Slobody 10. Spoločnosť Lidl pred niekoľkými týždňami obdarovala skalické základné školy športovým náradím a pomôckami, ktoré si po výzve spoločnosti vybrali. Reportáž o odovzdávaní sme priniesli aj v našej televízii. A aktivity tohto obchodného reťazca pokračujú. Tento raz je to projekt Ihrisko žihadielko, čo znamená postavenie detských ihrísk v 10 slovenských mestách. O tom, kde budú, môžete rozhodnúť jedine vy, ktorí sa môžete pripojiť na internet a pomôcť nášmu mestu umiestniť sa v prvej desiatke. Veľkosť Skalice je síce v súťaži handicapom, ale hlasovať sa môže každý deň. Tak neváhajte a nájdite si každý deň minútku a dajte hlas Skalici. Možnosť získať zadarmo detské ihrisko v hodnote takmer 80 000 eur neprichádza každý deň. Všetky novovybudované ihriská bude spájať jednotný motív rozprávkovej včielky Maji, ktorej príbehy deti, ale aj generácia ich rodičov veľmi dobre poznajú. Skladbou bude určené pre deti vo veku od 2 do 12 rokov. V týchto dňoch sú do poštových schránok obyvateľov Skalice doručované letáky s harmonogramom zberu odpadu v Skalici na rok 2016. Je to praktická pomôcka pre tých, ktorí si jednotlivé dátumy nedržia v hlave. V prehľadnej celoročnej tabuľke okamžite viete, aká komodita sa v daný deň zváža a kedy vás čaká ďalší termín zvozu. Občania tu nájdu zmeny vývozu bioodpadu i z mesového komunálneho odpadu a tiež dátumy zvozu konárov, ktoré sa konajú iba dvakrát ročne. Je treba neustále pripomínať, že v spoločnosti Vepo Skalica je pre obyvateľov mesta k dispozícii separačný dvor, ktorý je možné bezplatne využívať na uloženie viacerých druhov odpadu. Pre zaujímavosť uveďme, že priemerné množstvo komunálneho odpadu na jedného obyvateľa za rok bolo v rámci Slovenska v roku 2014 339 kg. V Skalici to bolo 448 kg. A priemerné množstvo vytriedených zložiek komunálneho odpadu na jedného obyvateľa za rok 2014 bolo na Slovensku 26 kg, kým v Skalici až 179 kg. Mesto Skalica sa už dlhé roky drží na popredných priečkach triedenia komunálneho odpadu na Slovensku. TV Skalica mení od 1. februára programovú štruktúru. Naším cieľom je znížiť pomer doplnkového vysielania, teda videotextu, a rozšíriť obrazové vysielanie. Tento systém, čo chceme zaviesť, sa mu hovorí aj tzv. Hodinová televízia, pretože každú celú hodinu, aj pol hodinu, pôjde obrazové vysielanie. To sú tie Seno, Mijavské televízne noviny, správy spod Brdla. Medzi tým pôjdu ešte všetky tie formáty, ktoré sme vysielali doteraz, to sú dokumenty, správy od susedov. A medzi tým bude zaradený videotext. Ten pomer obrazového vysielania a videotextu bude asi 70-30%. Dôležité informácie z Mestského úradu, pripravované kultúrne akcie a občianska inzercia vo videotexte zostanú. Dokonca budú prehľadnejšie. Teraz budú presne vedieť, kedy ten inzerát bude zverejnený, že nebudú musieť čakať, až prebehne, dajme tomu, celá tá slučka, ale budú presne vedieť, že čo ja viem, príklad 17.38, táto rubrika pôjde a vtedy si ju budú môcť pozrieť. Čas premiéry Skalického magazínu zostáva nezmenený, teda streda o 18. hodine. Mení sa len čas a počet repríz. Tých repríz pribudne, samozrejme, a tieto informácie, kedy tie reprízy budú odvysielané, nájdú na našom videotexte diváci. Webová stránka našej televízie sa nemení. Aj naďalej si tu môžete pozrieť akúkoľvek reportáž o Senice, Skalice, Mijavi či Brezovej pod Bradlom.
V blízkej budúcnosti na nich chceme zverejňovať aj inzerciu. Budeme radi, ak nám napíšete názory, pripomienky či podnety k novej programovej štruktúre, aby sme vám boli ešte bližšie. Zimná príprava mestského futbalového klubu Skalica pred jarnou časťou súťaže je v plnom prúde. Už sme avizovali výrazné zmeny v kádri mužov, ku ktorým klub pristúpil po tom, čo sa dlhší čas nedokázal vyhrabať z úplného dna tabuľky. V príprave je stále vyše 20 hráčov a je jasné, že všetci sa do tímu nedostanú. Dnes už vieme, ktoré posily v kádri svoje miesto mať budú. Klub sa rozhodol troch z nich predstaviť na oficiálnej tlačovej besede v piatok 22. januára. Generálny manažér klubu Jozef Rosa novinárom predstavil tri mená: Martina Dobrodku, Ikenu Hilariho Póla a Martina Krnáča. Svoj pohľad na pôsobenie v skalickom drese predstavil Martin Dobrodka. Tréner Horný ma oslovil, či by som nemal záujem tu prísť a pomôcť. A nejak sme sa teda dohodli a dnes je taká situácia, že som tu a rád by som teda v Skalici pomohol odlepiť sa od toho dna tabuľky a dúfam, a to je teda tým našim hlavným cieľom, že sa nám to podarí a splníme ten nejaký cieľ, ktorý sme si dali. Zatiaľ trénujem 3 týždne naplno s mužstvom, tak všetko drží, takže idem nejak postupne deň od dňa a nejak sa nepozerám ďaleko do budúcnosti ani dozadu, čo bolo, ale riešim tú súčasnosť, ten deň, ktorý je tu teraz, a zatiaľ je všetko v poriadku. Okrem hráčov do kádra MFK pribudol asistent trénera, bývalý vynikajúci hráč Jozef Majoroš, ktorý vyjadril radosť nad faktom, že ide spolupracovať s trénerom Štefanom Horným. Idem do vyššej súťaže. Ja to berem ako ďalší postup mojej kariére. Som rád, že ma pán Horný oslovil a som rád, že vedenie Skalice mi dalo priestor tu a dúfam, že sa nám podarí, aj keď to nebude ľahké, Skalicu zachrániť. Úlohy vo vedení tímu sú jasne stanovené. Tak samozrejme, že kaučík bude ma na starosti pán Horný a mu budem vychádzať v ústretí, čo mi povie, to rád urobím a hovorím, je to najvyššia súťaž a je to pre mňa krok hore zase kariére. Skalica je aktuálne na poslednej priečke. Je to pre Jozefa Majoroša motivujúce alebo naopak? Pre mňa je to veľká výzva a motivácia pomôcť Skalici zachrániť sa prvej lige. Pre mňa to bude úspech, keď sa Skalica zachráni. V sobotu 23. januára zohrali skalickí futbalisti ďalší prípravný zápas. Na domácom umelom trávniku privítali Rohožník. V chladnom počasí si domáci poradili so súperom 4-1. O 2 góly sa postaral Jakúbek, po jednom pridali Šebesta a z pokutového kopu ďalšia posila tímu Juraj Piroska. Pripomeňme aj 2 výsledky mládežníkov, ktorí si zmerali sily s rovesníkmi Petržalky. 19-ka vyhrala 2-0 a 17-ka 3-2. Tretí prípravný zápas naši futbalisti zohrali v deň premiéry tohto magazínu v stredu 27. januára proti aktuálne druhému tímu druhej najvyššej súťaže, tej je Iskra Borčice. Reportáž z neho vám prinesieme o týždeň, podobne ako z ďalšieho prípravného duelu, na ktorý vás pozývame v sobotu 30. januára. Odohrá sa opäť na domácom umelom trávniku s výkopom presne na poludnie. V Skalici sa predstaví vedúci tím druhej najvyššej českej futbalovej národnej ligy, prvý SC Znojmo. V stredu 3. februára pocestuje A-mužstvo na prípravný zápas do českého Frýdku Místku. Takmer po mesiaci a po 10 prehrách sa skalickí hráči dočkali ďalšieho víťazstva v prebiehajúcej sezóne. 11. výhra prišla na úkor druhého zvolena, ktorý sa v piatkovom zápase 41. kola ujal vedenia v 7. minúte, ale iba niekoľko desiatok sekúnd trvalo, keď Brendel vyrovnal. O 2,5 minúty sa opäť do vedenia dostali hostia, ale prvá tretina sa nakoniec skončila 2-2, pretože nový muž na skalickej súpiske, Martin Ďaloga, premenil trestné strieľanie. Presne v polovici duelu išli Zvolenčania tretíkrát a naposledy do vedenia. Vydržalo im do 38. minúty, kedy Zálešák efektne vyrovnal. Tretie tretiny sú v tejto sezóne pre Skaličanov nočnou morou, ale tento raz sa to nepotvrdilo. Lantoš a Studenič pridali ďalšie 2 góly a stanovili skóre zápasu na 5-3. V tabuľke to síce zeleno-bielým príliš nepomôže, ale psychike nepochybne. Najbližšie 29. januára budú naši hokejisti hrať v Banskej Bystrici. O 2 dní v nedeľu 31. januára sa predstavia doma proti Nitre.